Sydney, pán Kensington a 3 hviezdičky. Niečo nebolo v poriadku. Žena na pasovej kontrole sa na ňoho najprv zoširoka usmiala. Ako sa máte? Mám sa fajn, zaklamal Harry Hole. Pred 30 hodinami odletel z Osla do Londýna a od medzipristátia v Bahrajne sedel na odpornom sedadle pred núdzovým východom. Z bezpečnostných dôvodov sa operadlo nedalo sklopiť. A kým pristal v Singapúre, chrbtica mu celkom zdrevenela. A potom sa žena prestala usmievať. S očividným záujmom sa začítala do údajov v pase. Ťažko povedať, či jej pozornosť vzbudila fotografia alebo jeho meno. Biznis? Harry Hole tušil, že v iných kútoch sveta by úradníci na pasovej kontrole dodali slovko Sir, no čítal, že v Austrálii takéto zdvorilostné frázy nie sú bežné. Napokon neprekážalo mu to. Harry nebol ani zvlášť scestovaný, ani snob, z celej duše túžil po jednom, po hotelovej posteli. Yes, odvetil a podvedome zaťukal prstami po pulte. Na to vyšpúlila pery, pričom prišla aj o posledné zvyšky krásy a ostrým hlasom sa spýtala. Prečo nemáte v pase víza, sir? Srdce mu poskočilo, ako poskočí vždy, keď sa blíži neodvratná katastrofa. Používajú oslovenie sir, azda až vo chvíli, keď sa situácia vyostrí? Sorry, zabudol som. Zamrmlal, horúčkovito prehrabávajú z vrecká. Prečo mu nepripli špeciálne vízum do pasu? Za chrbtom začul hudbu. Jeho spolucestujúci z lietadla počúval počas celého letu ten istý album. A prečo si Dorothy nikdy nepamätá, kam si odkladá veci? Navyše je tu aj teplo, hoci je už 10 hodín večer. Cítil, ako sa mu roztriasli ruky. Konečne našiel žiadaný dokument a s úľavou ho položil na pult. Ste policajt? Žena sa pozorne zadívala na jeho špeciálne vízum, no prestala špúliť pery. Verím, že vám tu nepozabíjali vaše blondínky. Spokojne sa zasmiala a nadšene opečiatkovala Harryho vízum. Nuž, zatiaľ len jednu, zamrmlal Harry. Príletová hala bola plná zástupcov cestovných kancelárií a šoférov limuzín s tabuľkami v rukách. Ani na jednej nebolo meno Hole. Už sa chystal osloviť taxikára, keď si všimol, ako sa k nemu prebíja černoch vo svetlých rifliach a havajskej košeli. Mal nezvyčajne široký nos a tmavé kučeravé vlasy. Mr. Hole, tu ste, kričal s nadšením. Harry Hole sa zamyslel. Takže bude musieť opravovať Austrálčanov vo výslovnosti svojho mena, aby si ho nemýlili s dierou? Pán Svätý znie určite lepšie. Andrew Kensington, teší ma, uškrňal sa chlapík, podávajúc mu obrovskú dlaň. Jeho stisk vysal z Holeho aj poslednú energiu. Welcome to Sydney. Verím, že ste mali príjemný let. Srdečne ho privítal ozvenou letuškyných slov spred 20 minút. Schmatol Holeho obitý kufor a vykročil z východu bez toho, aby sa obzrel. Harry sa ho usiloval nestratiť z očí. Pracujete pri mestskej polícii? Spýtal sa ho. Samozrejme, mate. Pozor! Lietacie dvere zasiahli Harryho rovno do čumáka, vyhrkli mu slzy. Najhlúpejšia komédia by sa nezačala horšie. Pošúchal si nos a zanadával po norsky. Kensington sa na ňo súcitne pozrel. Hlúpe dvere, ja? Harry neodpovedal. Netušil, čo sa u protinožcov hovorí v takýchto prípadoch. Vyšli na parkovisko, kde Kensington otvoril kufor malej ojazdenej Toyoty a naložil doň Harryho batožinu. Budete šoférovať, mate? Prekvapene sledoval Harryho, ako si sadá za volant. Harry si až vtedy uvedomil, že nastupuje zo strany vodiča. Nie, nechce šoférovať. V Austrálii sa jazdí vľavo. Sedadlo spolujazdca bolo také zahádzané papiermi, kazetami a kadijakými zbytočnosťami, že si sadol radšej dozadu. Vy ste určite aborigén, oslovil Černocha, keď vyšli na diaľnicu. Vás len tak ľahko neokabátia, uškrnul sa Kensington a fľochol do zrkadla. V Norsku vás voláme austrálski černosi.
Kensington zvraštil tvár. To vážne? Harry zneistil. Teda chcem tým povedať, že určite nemáte predkov medzi väzňami, ktorých sem posielali pred 200 rokmi z Anglicka. Zamrmral ospravedlňujúco, aby mu ukázal, že o histórii krajiny aspoň čosi tuší. To je pravda, Howley. Moji predkovia boli trochu rýchlejší. Ak mám byť presný, asi o 40 000 rokov. Kensington sa spokojne zaškeril a Harry si slúbil, že chvíľu bude držať hubu. Chápem. Inak som Harry. Fajn, Harry. Ja som Andrew. Zvyšok cesty sa o rozhovor staral Andrew. Zaviezol Harryho do štvrte King's Cross a dal sa do vysvetľovania. Vykričaná štvrť mesta, najviac bordelov, centrum obchodu s drogami a v podstate akejkoľvek ilegálnej činnosti v meste. Každý druhý škandál v Sydney nejako súvisí s hotelom alebo so striptízovým klubom na tomto štvorcovom kilometri. Tu sme, povedal zrazu, vybehol na krajnicu, vyskočil a vybral z auta Harryho kufor. See ya tomorrow, rozlúčil sa a zmizol. Harry osamel na chodníku v meste, ktorého počet obyvateľov sa takmer vyrovnal Norsku. Chrbát ho bolel, v hlave sa mu už ozýval časový posun. Hotel Crescent. Nápis na dverách zdobili 3 hviezdičky. Jeho nadriadení v Osle nezvyknú utrácať za ubytovanie svojich zamestnancov. No možno to nebude až také zlé. Určite dostali zľavu pre štátnych zamestnancov a za najmenšiu izbu v hoteli. Tak to aj bolo.